No tak toto je náš dom. Moja little princess. Tu je naša Lucinka bicyklujúca sa. Ideš. Super si. Pozeraj pred seba. No tatino takto športuje pri našej Lucinke. Sa učíme bicyklovať. Tuto je náš trpaslík. Emi. Aha, už ide Lucka späť. Už ide Lucinka. No, už ide Lucka. To ide sama? Hej. Ale musíš brzdiť. Na čo máš brzdy? Stoj. Ja už nevolám. Toto sa musí vytýkať. Ja som dať cigaretu. Si super. No, dusíš sa kyslíkom, čo, tatino? Si ťa zdokumentujem. No to dozem. Či kto si? Stoj, ide auto. Minka, ty stoj. Stoj. Nie. A tu je náš krásny dom. Krásna modrá obloha. V Írsku nevídané. Tačinkové auto. A tu je náš trpaslík. Emi. Nie hore. Eminka, kde je mama? Ja to chcela bicyklovať. No však skús. Rozbije si trošku, ľudka. Tak bude Ale rozbiť. nebrzdí. Stoj, musíš sa ale otočiť naopak.